Urobiť niečo pre seba a hlavne pre zdravie mohol každý návštevník druhého ročníka behu zdravia v športovom areáli v Orlovom pri Považskej Bystrici. Akcie sa zúčastnili občania všetkých vekových kategórií. Hlavná myšlienka dnešného podujatia bola, aby prišli ľudia, ktorí majú trošku času, majú záujem, snahu a chuť zašportovať si, aby prišli rodičia s deťmi, aby si zašportovali. Dnes tu vyhrávali všetci, ktorí prišli a urobili len akúkoľvek nejakú drobnú aktivitu pre svoje zdravie. Podujatie bolo dobré až na moje meranie tuku. Už nebolo celkom OK, ale myslím si, že pohoda popoludne, aj keď rozdiel chvíľku dážď, ale nakoniec sa to vydarilo. Troška by som privítal viacej ľudí, ale tak uvidíme na budúci rok. Takýmito akciami si ľudia dostatočne okysličujú organizmus, znižujú tuk v tele, má to dobrý vplyv na metabolizmus a svalovú hmotu. Pri tomto behu zdravia si skutočne to zdravie upevňujú, pretože nielen, že si dostatočne okysličia telo, ale má veľmi výborný a pozitívny účinok aj čo sa týka odburávania stresu. Je dokázané a nezbytne potrebné, aby sme sa pohybovali. Tá minimálna hranica pohybu je aspoň 30 minút denne. Najlepšie sú pohybové aktivity na čerstvom vzduchu, čiže aerobného charakteru, tak ako je to aj dnes pri tomto behu zdravia. Či už je to rýchla chôdza, korčulovanie, bicyklovanie alebo iný spôsob pohybu. Tejto akcie sa priamo zúčastnili aj niektorí organizátori. Vzhľadom na to, že momentálne som v rekonvalescencii, tak som si dal také 2 ostrejšie kolečka a dá to zabrať. A kto pravidelne chodí, presne je to o tom, kto pravidelne chodí a príde si zašportovať, tak aj to telo má celkom inú odozvu. Na druhý ročník behu zdravia prišli najmä rodiny s deťmi. Organizátori dúfajú, že každým rokom bude účastníkov pribúdať. Ivana Černianská, televízia Považie.